Tak, milí priatelia, ja vás veľmi pozdravujem a v tomto videjku vám ukážem, ako vyrábam sochu. Takže poďte so mnou na to. Takto vidíte, ako prinesené drevo v podstate napílujem na pásovej píle, tak aby som ho mohol postupne zlepiť do niekoľkých blokov. To znamená, každý jeden blok mal v tomto prípade výšku okolo 160 cm, na šírku 55 cm a hrúbku počítam okolo 8,5 cm. No a takýchto blokov som si pripravil 5, takto som ich krásne polepil dokopy. No a potom, keď už boli takto zlepené, tak som si na ne naniesol kresbu na jeden z tých blokov, vlastne takúto veľmi detailnú, na ostatné bloky iba obvodovú kresbu. No a takto pripravené bloky som potom opäť natrel lepidlom a vložil do svojho takého domáceho manuálneho lisu, stlačil dokopy, aby mi vznikol jeden pevný samostatný blok. Na obrázkoch, na videu vidíte aj postavičku malého dieťatka Ježiša. To bolo niečo, čo som chcel urobiť nad rámec dohody a potešiť pani zákazničku, ale nakoniec som to z časových dôvodov úplne nestihol, takže nakoniec ostala hlavná postava samotná. Takže takto vidíte takmer dokončenú prácu hore v mojom ateliéri, no a tu už je úplný finál, takže ďakujem krásne a majte sa pekne.